Srdečne vás vítam, milé deti, a tiež vás veľkých, pri ďalšom príbehu o našich dvoch veveričkách, o Ryšavke a o Dorotke, v ktorom sa dozviete, ako sa darilo doviesť Dorotku naspäť domov. Príbeh sa volá Vystrašená veverička. V minulom príbehu sme nechali veveričky Ryšavku s Dorotkou na kraji lesa, odhodlané vykročiť cestičko vyšliapanou cez lúku. Veru, že sa po nej pustili. Spočiatku to vyzeralo tak ľahké dostať sa po nej do mesta. Po čase sa však ukázalo, že to nebude jednoduché. Veveričky radostne cupkali po mäkkej pôde. Ani im nenapadlo, že tú cestičku využívajú aj iné zvieratká, dokonca ľudia. Niekto ju predsa musel vyšliapať. Pri tom svojom odhodlaní dôjsť do cieľa na to ani nepomysleli. Preto boli veľmi prekvapené i zdesené zároveň, keď v diaľke zbadali človeka, ktorý kráčal cestičkou smerom od mesta ku ním dvom. Ryšavka, teraz čo urobíme? Pýtala sa zhrozená Dorotka, dúfajúc, že jej šikovná priateľka z lesa bude mať riešenie. Tak aj bolo. Keď už bude ten človek veľmi blízko, vzdialime sa z cestičky a obídeme ho. Vymyslela plán Ryšavka. Znelo to odvážne, no v skutočnosti jej srdiečko tlklo kdesi až hrdle. Netúžila sa znova dostať do rúk človeka a opäť stratiť slobodu. Ryšavkin plán vyzeral skvele. Navyše Dorotka podporila priateľku slovami, že ľudia sú pomalší ako veveričky, nedohonia ich, ľahko tomu človeku utečú, keby sa pustil za nimi. Preto smelo pokračovali v ceste. Onedlho sa však vydesili ešte viac, lebo zbadali, že človek nie je sám. Bežal za ním totiž jeho pes. Ryšavka ani nevedela, ako sa volá to zviera, za to Dorotka áno, vystrašene zvolala. Ryšavka, to je psisko, zacíti nás, má veľmi dobrý čuch, bude nás určite naháňať, bežať vie rýchlo, musíme vyskočiť na nejaký strom. To však bol obrovský problém. Nikde naokolo žiadny strom nebol. Ako viete, deti, veveričky boli na lúke. Les plný stromov bol už ďaleko za nimi. Dorotka, to predsa nie stromov, pripomenula Ryšavka. Tak čo urobíme? Shýkla Dorotka. Mala pravdu, pes ich zacítil ešte skôr, nech ich zbadal a rozbehol sa priamo k ním. Utekajme, pohotovo zavelila Ryšavka. Obe sa pustili do behu, no pes bol veľmi rýchly. Rozdielme sa, zišlo na Ryšavke. Deti, to bol skvelý nápad. Ryšavka bežala vpravo, Dorotka vľavo. Pes zastal, lebo zrazu nevedel, za ktorou veveričkou má skôr utekať. Tak sa nerozhodne točil na jednom mieste. Medzitým však začul, ako na neho píska ten človek, jeho majiteľ, a prísne ho volá nazad. Pes sa k nemu poslušne vrátil. Ryšavka bežala o život. Náhle jej voľačo napadlo. Čo ak stratím Dorotku, keď bežíme preč od seba? Alebo čo ak pes bežal za ňou? Zišlo jej na ešte niečo horšie. Okamžite zastala. Akurát včas, aby videla, ako sa pes vracia k svojmu pánovi. Už nebolo potrebné utekať. Ale kde je Dorotka? Bála sa volať na ňu, aby sa pes opäť nerozbehol k nej. Nič iné jej však nezostávalo. Dorotka, kde si? Už neutekaj, zavolala potichúčky. Odpoveď žiadna. Odvážila sa volať hlasnejšie s rovnakým výsledkom.
Už mala slzičky na krajíčku, keď odrazu prišla nečakaná pomoc v podobe straky, ktorá práve nad ňou letela. Hlasno na ňu volala: Ak hľadáš volačo podobné tebe, tak bež za mnou. Júj, ako sa Ryšavka potešila. Zároveň však straku krotila, aby rozprávala potichu, lebo blízko je pes. Psa sa už neboj, Ryšania. Človek ho uviazal na remeň, už vás nebude naháňať. Všetko som videla, hlasito oznamovala straka. Volám sa Ryšavka, ohradila sa veverička, no správe sa zaradovala a bežala za strakou. Čoskoro sa zvítala s priateľkou, srdečne poďakovala strake za pomoc. Potom vrúcne objala Dorotku, ktorá sa ešte stále chvela od prežitej hrôzy. Bolo jej do plaču. Užialene povedala: Ryšavka, my do mesta asi nedôjdeme. Je to príliš nebezpečné. Nevrátime sa radšej späť do lesa. Dorotka, vari si už zabudla, ako si včera tvrdila, že ti nikto a nič nezaháta cestu domov, namietala Ryšavka. Straka, ktorá zosadla obďaleč a nezberala sa odletieť, sa zvedavo opýtala: Vy sa chcete dostať do mesta? Áno, dvojhlasne takmer naraz volali veveričky. Konkrétne do parku pri veži s hodinami, doplnila Dorotka. Aha, ten park poznám, občas tam zaletím. Pomôžem vám, ponúkla sa straka. Poletím nad vami a včas vám oznámim každé nebezpečenstvo. Vďaka Bohu za tvoju pomoc a ochotu, straka, nadšene súhlasila Ryšavka. Myslím, že už sa prestávam báť, usmiala sa Dorotka. Tak nestrácajme čas, vyzvala ich straka. Ako to celé dopadlo, milé deti, to sa dozviete v budúcom príbehu. Sama som zvedavá, či ešte niekoho stretnú. Veveričky mali šťastie, ten človek bol dobrý pán, nedovolil svojmu psíkovi, aby im ublížil. Psíka tiež dobre vychovával, lebo ho okamžite počúval. Podobne aj náš pán Ježiš je dobrý pán, dokonca ten najlepší v celom svete. Želá si, aby sme žili v pekných vzťahoch, aby sme si navzájom neubližovali. Je rád, keď poslúchame na jeho hlas, lebo to je pre nás to najlepšie. Vychováva nás pre nebeské kráľovstvo, tak by sme sa vždy mali s jeho pomocou usilovať žiť a správať sa ako deti nebeského kráľa. Deti, je to veľmi múdre počúvať, čo nám hovorí v svojom slove, v Biblii, kde nám dal aj nádherný sľub, že s ním sa nemusíme báť zlého, ani keby sme išli dolinou tône smrti. Ako sa píše v Žalme 23:4. Vždy je ochotný nám pomôcť i v takej ťažkej situácii, ako bola tá, v ktorej sa ocitli veveričky. V Biblii objavíme veľa Božích sľubov, ktorých sa môžeme držať. Dbajme však aj na Božie napomenutia, ktoré nám pomáhajú chcieť, aby sa naše povahy menili na povahu podobnú Kristovej, pretože iba s takou je možné prekročiť brány neba. Dovidenia.